V 14. a 15. storočí zažilo územie dnešného Slovenska zlatú dobu. Bohaté náleziská zlata a striebra, najmä v oblasti Kremnice, položili základy hospodárskeho rozkvetu. Ročná ťažba zlata dosahovala približne 2500 kg, čím sa Kremnica stala významným centrom mincovníctva. V roku 1328 tam Karol Robert založil mincovňu, kde sa razili slávne kremnické dukáty, známe po celej Európe. K rozvoju miest prispelo nielen baníctvo, ale aj remeselná výroba. Niektoré mestá, ako Bratislava, Košice či Banská Bystrica, získali výnimočné kráľovské výsady a opevnenie hradbami, čím sa stali centrami obchodu a kultúry. Král Karol Robert sa prejavil ako schopný politik, ktorý budoval medzinárodné vzťahy napríklad prostredníctvom dohôd na Vyšehradskom stretnutí s českým a poľským kráľom. Podporoval rozvoj baníctva a zabezpečoval slobodu banským mestám. Jeho syn Ľudovít I, známy ako Veľký, pokračoval v otcovej politike. Bol múdry a štedrý panovník, ktorý si získal obdiv nielen vo vojnách, ale aj vo vede, zvlášť astronómii. Ľudovít I udelil v roku 1381 v Žiline výnimočné právo rovnakého zastúpenia s nemeckými mešťanmi v mestskej rade. Tento akt spravodlivosti si získal uznanie širokej verejnosti. Smrť Ľudovíta I v roku 1382 sprevádzala tragédia. Podľa kroník jeho odchod spôsobil obrovský zármutok v krajine a mnohí verili, že sa s jeho smrťou skončila zlatá éra Uhorska.